Takže čaute ľudia, vítam vás znova na mojom videu. Moje meno je Vondra IT a dneska je to taký tajkún, akože youtuberský. No a je to moje prvé video na kompe, čiže sa tiež ľudí, aby som dal na toto video like, lebo je to prvé video na mojom kompe, takže určite nabehni, daj like, odber, bam, hneď. A je to ešte, zo začiatku sa vám chcem odspravedlniť, pretože som nezačal točiť od začiatku toho, ako som robil tento tajkún, pretože sa mi blbol systém a také veci a potom som zistil, že aha, takto, OK. No ale vráťme sa k videu. Mám každopádne 1 000 000 odoberateľov a toto je také, že tu teraz editujem a tieto blbosti, hej, a zbieram odoberateľov. Ale je tu aj také, že môžem si tu claimnúť napríklad za 1 4 000 000 odoberateľov, nejaký upgrade, hej, a tak. No a tuto, potom je tam ešte rôzne peniaze zbieraš, teraz ich mám 478 000, takže tak. No a vlastne ja to idem trošku zbierať, pretože chcem mať veľa odoberateľov, že kto by nechcel, ale ja som zvedavý, že či dáme 100 odoberateľov do konca tohto roka, do konca roku 2025, že v roku 2026 bude mať channel Vondra IT 100 odoberateľov. Ak áno, strašne sa budem tešiť. A ja vám, ak mi napíšete hociaký komentár, tam srdiečko a všetko, takže. No ale tu si môžeme už upgradenúť tieto zvukové peny, alebo také. A túto mám koberec, upgrade. No môžeme si zobrať aj tieto peniaze, ukážem vám. Tak, zoberiem, no super. A môžeme si zobrať toto kladivo. A je to tu. Je to obrovské kladivo, podľa mňa je lepšie ako one. Pozrite, toto je posledné a toto je, a ukážem vám prvé, tak, toto je podľa mňa lepšie hneď a ukážem prvé. A vidíte, toto je prvé a toto je druhé, prvé. Takže aj väčšie a aj silnejšie, takže určite mega. Prepáčte, snažím sa dať na toto video trošku hype, nech je to jak cool, vážne úplne, ale ja sa s vami ľúčim a dovidenia, daj like, dík.